Quest'uomo, Massimiliano Maria Kolbe, si presentò spontaneamente, dichiarandosi pronto ad andare alla morte in sostituzione di uno di loro. Al padre Massimiliano, dopo oltre 2 settimane di tormenti a causa della fame, fu infine tolta la vita con un'iniezione mortale il 14 agosto 1940. Questo successe nel campo di concentramento di Auschwitz. Padre Massimiliano Kolbe, essendo lui stesso un prigioniero del campo di concentramento, ha rivendicato nel luogo della morte il diritto alla vita di un uomo innocente, dichiarando la disponibilità di andare alla morte al suo posto perché era un padre di famiglia e la sua vita era necessaria ai suoi cari. Massimiliano non morì, ma diede la vita per il fratello. Egli da sé si offrì alla morte per amore. Proprio per questo la morte di Massimiliano Kolbe divenne un segno di vittoria. Dobrý deň, dámy a páni. Deň dobrý, šanovní pánstvo. Vítam vás pri vysielaní televízie naši susedia, naši Sanchezi. Dnešné vysielanie bude taký návrat v čase, pretože v auguste 2019 roku Marš Poliakov i Polonii, ktorý organizoval Witold Gadowski, vynikajúci to človek. O Witoldu Gadowskom viacej nájdete na rádiu Vitkovič, nejakú reláciu, kde spojím aj s pánom Sumlinským. A Witold Gadowski zorganizoval prvý marš Poliakov i Polonii do Auschwitz s bieločervenými zastavami a ako účastník prvého pochodu môžete vidieť, tento pochod bol na pamiatku svätého Maximiliana Maria Kolbeho, ktorý sa vymenil s ďalším auschwitzským väzňom, ktorý mal niekoľko detí a podstúpil tak potupnú smrť a nechal sa zabiť miesto neho. Svätý Maximilian Kolbe je veľmi uznávaná osobnosť v Poľskej republike, čiže v Poľskej Rzeczy Pospolitej. A treba povedať, že tento pochod bol v roku 2019 prvý a prečo natáčam až rok 2025, tak z jedného obyčajného dôvodu, pretože všetky materiály, ktoré boli natočené alebo nakrútené po slovensky, som zalohoval na jeden disk. Bohužiaľ moja chyba, pretože som mal zalohovať minimálne na 2 disky. A jeden disk, na ktorom boli hlavné zálohy tohoto celého podujatia, mi kľakol, ale vďaka môjmu veľkému americkému priateľovi, ktorého nebudem menovať, sa podarilo jednej významnej firme v Spojených štátoch po roku a pol disk zachrániť, takže mám celý záznam z podujatia v Osvienčime a pochod z mesta Osvienčim do koncentračného tábora, čiže Konzentrationslager Auschwitz. Podotýkam, do nemeckého koncentračného tábora, nie nacistického, ako sa snaží dneska vyviňovať nemecká strana, alebo hovoria, dokonca potupne urážajú Poliakov, že poľský koncentračný tábor v ďalších pokračovaniach bude z ostrých záznamu z maršu Poliakov i Polonii
z Osvienčima do koncentračného Auschwitz pod flagami, čiže zastavami bielo-červenými